Ahoj, vitaj v mojom hniezde. Práve som sa vrátila z mikulášskych tvorivých dielní a preto som aj takáto zmalovaná. Ale chcem sa podeliť s vami o jednu geniálnu vec. Naučila ma lektorka, kolegyňa Zuzka, vyrobiť takúto papierovú hviezdu. A prečo geniálny? Pretože na to potrebujeme len 3 veci a je to vyrobené v priebehu 1-2 minútiek. Takže je to perfektná vec pre tvorenie s detičkami, dokonca aj s malými detičkami a tá hviezdička vyzerá veľmi dobre ako potom taká vianočná ozdoba. Moje meno je Miriam Štolfová, som autorka kreatívnych projektov a učím ľudí, ako využívať kreativitu v bežnom živote a vďaka tomu si pritiahnuť do života šťastie, zdravie, radosť, hojnosť. A tentokrát dám postup z handmade sútka. Poďme na to. Budeme potrebovať len 3 veci. A to sáčky, obyčajné desiatové sáčky, nožnice a tyčinkové lepidlo. Sáčok, vrecúško, správne po slovensky. Natrieme lepidlom po tej spodnej hrane a potom ešte okolo spoja. Takže takto a okolo spoja. Priložíme na neho ďalšie vrecúško. Zase tak, aby tá spojnica bola na vrchu. Len položíme na vrch. A to isté urobíme so všetkými 6 vrecúškami. Čiže spodná a okolo tej lepenej hrany. Okolo tej spojnice. Prišlo mi to veľmi milé a bol veľký záujem o tvorenie tohto typu. Detičky sa vyblbli a odniesli si naozaj pekné papierové hviezdice domov. A je hotovo. Teraz vyrobíme taký cíp. Zhruba na šírku dospeláckej dlane, čiže zhruba niekde tu, začínam strihať do cípa. A z druhej strany urobím to isté. Pozriem, či som dobre odstrihla. Čari mári fuk. A máme to. A je. Nakoniec už len zlepíme celé dohromady. Čiže vrchnú a spodnú. Otočíme, priložíme a chvíľinku podržíme. No trvalo to možno 3 minúty a hviezdica je hotová. Potom môžeme ešte urobiť tu na dieročku a zavesiť. Perfektná ozdoba na výzdobu školy, na výzdobu nejakých väčších priestorov, ale ako hovorím, skvelé na tvorivé dielne s detičkami. Ak budete robiť tvorivé dielne, inšpirujte sa aj týmto nápadom. A keby ste mali nejaké svoje ešte lepšie nápady, podielte sa najlepšie cez video. Ak chcete vedieť, ako natočiť rýchlo a jednoducho takéto videjko, stiahnite si na miriamštolfová.sk e-book, ktorý som pripravila. Je tam zdarma, sú tam rady, ako natočiť jednoducho takéto návodové video. Prajem vám krásny, tvorivý dníček. Pa!